Čaute, Sebastian. A vítajte pri takom, dá sa povedať, vlogu, alebo inak povedané, what is in my... Takže v dneskajšom videu sa na Goga dozviete prikošky, ktoré ste ešte nikdy netušili. Zistíte, že školská taška zo základnej nebol iba čistý jednotka. A na toto video som si pozval špeciálneho hostia, ktorý není ani mužského, ani ženského pohlavia. Hudbu prosím. Tak do tej scény bol použitý veškerý rozpočet tohto videa. Majte sa. Ale ne, ešte tam 5 korún zostalo. Takže toto vedľa mňa je moja školská taška zo holuba, ktorý je mimochodom školská taška. Víte, aký som ani. Túto tašku som po rokoch objavil zaházanú v pivnici a stále sú v nej moje žiacké knižky, zošity, všetky veci, čo som proste mal v prvom alebo druhom ročníku základnej školy. A story vôbec, jak som sa k tejto taške dostal. Keď som mal malý holuba, hrozne som sa bál ísť do školy, bola to veľká zmena od škôlky, kde sme iba žrali, spali, žrali. A to, že som sa bál, som využil na to, že som uprosíkal našich k tomu, aby mi kúpili 5 korún. Tak keďže sa mi podarilo ich uprosiť a kúpili mi ju, som bol proste najväčší frajer. Kto môže povedať, že mal 5 korún? Dano, jedine Dano. A v tom bode moje frajerstvo na základnej škole aj skončilo. Celé 4 roky som bol tichý a uzavretý a bavil som sa asi tak s 3-4 minút. Takže... Bez ďalších okolkov poďme tento poklad otvoriť. Kokos, to bude chcieť efekt oblaku prachu, jak z toho vyletí, keď to otvorím. Editor, spravíš to? Drž láskavo Gertruda. Aj ty, dobre? A spravil to! Kúkajte na to, typická old school aktovka, ešte túto... Proste... Malými sekciami. Keby to teraz mal niekto zobrať do školy, tak sa hambí jak pes. By ho vysmiali. Ale vtedy som mal najväčší frajer. Vidíte túto Daniel Strauss, základná škola Svätej rodiny. Čo mi pripomína? 5 korún. A neviem, či veľa z vás vie, že som chodil na kresťanskú základnú školu. Ne kvôli tomu, že by som bol nejak silno veriaci, ale chodil tam môj sused a vďaka tomu sme mohli spolu chodiť autom. Takže... Poznáte ma. Zapredám sa za všetko. What the fuck? No a na tej škole sme sa museli pred každým vyučovaním modliť a každý týždeň chodiť na spoveď. Proste to bola povinná spoveď. A na spovedi musíte vždycky farárovi povedať 5 korún. On povie, či si máte dať pár očenášov alebo zdravá z Mária. Proste modlitby, ktoré vaše hriechy vymažú. A ja keď som bol malý, som nebral tie veci, čo som robil ako hriechy. Proste nikdy som si na nič nespomenul zle, čo by som spravil, čo by som ja pokladal za zle. Tak som si vždycky niečo musel vymysleť, čo som potom farárovi povedal. Ahoj synu, zdieľ mi tvoje hriechy. 5 korún. No okej, dosť bolo o tom. Poďme čeknúť, aké poklady táto taška skrýva. Takže v prvom vrecku hneď vidíme 5 korún. Po nemecky. Prečo nám to dávali po nemecky? Jak majú slovenské decka vie po nemecky? Ale je tam písané niečo také, že to je babička Márie. A ten chlapec, ak to není Ježiško, tak je aký svegovitý. Hey Mária, smell my finger. Všetko, čo hovorím s rezervou. Nechcem nikoho zosmiešniť. Ani zneúctiť. Sám som na tú školu chodil, OK? Potom tu máme toto modré tajné vrecko vpredu. Tam si určite skrýval drobné alebo niečo. Je to natrhnuté, to si pamätám, neviem, čo som s tým robil. V druhom vrecku máme 20 000 korún. Nebudem to smiešňovať, nemôžem to smiešňovať. Kokos, a ja tu mám ďalších Maria, to je Ježiš, to je Aniel, to je ďalší Ježiš pri stromčeku, ktorý sedí s baránčekom. To je Ježiš v rímskej plachte, asi bol v kúpeloch. To je Ján Pavel II, fúha, ja som sa nezbral. Vidíte, aké som bol sveté dieťa? Asi som si chcel šplhnúť, tak som nosil všetky obrázky zo všetkých rokov v tomto vrecku. Potom tu mám 20 000... Huka čaka. O toto by mala spraviť ľudská DIY video, to by bolo poriadne. Ne, žiadne pomocky do školy, oblepiť si pero. Toto je DIY, motherfucker. Malý Gogo sa venoval DIY, pána. Potom tu mám srdce s nápisom veľa šťastia. Ďalej tu mám ďalší DIY predmet. Kokos, ja som bol ťažko umelecký. Víte? Preto som išiel na umeleckú strednú, lebo som tomu inklinoval dávno. Je to papier, kde som podpísaný Sebastian, nie Daniel. Bolo to moje druhé meno, Sebastian. A mám na to nalepené nejaké predmety. Nechápem, čo mám hovoriť, to je podľa mňa... Hlboký význam to má určite. Je tu kúsok špajle, je tu krepový papier, už zmytý, nejaký modrý. A je tu kúsok chlpatej látky, špagát, kúsok červeného papiera.
matného a nejaký kúsok dreva. K tomu sa budú jedného dňa ľudia modliť. Uvidíte. Dobre, dobre, dosť bolo mojej kreativity. Určite vás zaujíma žiacka knižka. Danko Štrauch! To je moje zrkadielko, nie? Tomu verte. My sme museli nosiť do školy takto zrkadielko a do toho nám písali. To je lepšia ako žiacka knižka. Moja triedna učiteľka je Mgr Daniela Valoušková. Ak to pozeráte, pani učiteľka. Čau. 4.9. Koníky. Udelujem pochvalu. What the fuck? Čo som spravil s koníkmi? O 16. hodine príde do družiny pre Daniela babina Hudecová. What the fuck? Ďakujem, Štrauchová. Ježiš, mne sa vracajú normálne spomienky s týmito vecami, to je úžasné. Odkladajte si spomienky, decka, to si budete vážiť. Na druhej strane je dokonca úplne už vyblednutý atrament. A tuto mám slniečko. What the fuck? Ja som dostal slniečko proste. What the fuck? 19.9. Ponuka. Pohrajme sa s diktátmi, prvý ročník. V prípade zájmu pošlite 56 korún. 56 korún. What the fuck? Moja mama odpísala. Áno, ďakujem, peniaze sú v aktovke v modrom vrecku. Štrauchová. What the fuck? Poďme nájsť niečo perlivejšie, niečo pikantnejšie, niečo poriadne. Samé poplatky. Oznamujeme rodičom, že od 1.3. sa zvýšila cena strávneho následovne. 10. 20 000 korún. To je menej ako 50 centov, teraz si za to kúpite keksík. What the fuck? Ja som si učenie žahlil inými bokovkami, viete? Fúha. Fúha. Fúha, to som si už aj niečo zapísal, to je asi najhoršie písmo, čo ste kedy mohli vidieť. To som si písal domácu úlohu. Napíš 10 príkladov v stredu do ne. What the fuck?